Tak čo ľudia vydať v mojom novom let's playeri. Prvá časť, čo urobíme, tak to bude postavanie nového worldu. To som si vybral Superfall, inak by som mala brutálne lagy. Čaká. Použijem tu menej aj ten, nech si to potom môžem prepnúť do survivalu. Tak by sme mohli začať. Základné veci, ktoré na to potrebujeme, budú drevo, tu máme cobblestone, zatiaľ, a sklo, možno aj niekoľko torčov, a budeme si to prepínať do dňa, takže tak, budeme robiť sklad na potion a tak. 3, 4, 5, 6. Dobre. Tak, idem pozrieť dom. Sklad. Je taký veľkosklad. Aha, toto bude asi nie sklad, ale skorej radnica mesta. Tento svet bude niečo ako náš svet. Robíme dlážku a môžeme potom začať s inými vecami. Takže bude to na radnici. A odtiaľto sa pôjde aj metrom, metrom. Sa pôjde všade. Mám v pláne urobiť nether metro, ktoré som ešte nikdy predtým neurobila. Takže to bude úplne prvý pokus a mám aj fail. Toto video dajem svojej kamoške, ktorá iba dnes začala hrať Minecraft a vôbec netuší, o čo tu ide. Takže tak. Prosím o žiadne dislajky k videu, lebo som strašila, toto je moje prvé video, ktoré takto zverejňujem. Čo som lemrala? Čo som lemrala? No. Toto by sme mali. Ideme na krajšiu časť domčeka. Musím ešte dať trošku. Tak. Wow. Na to, že áno, som baba, ktorá hrá Minecraft. No, čačaný skin. Tak to asi nepôjde. Na serveroch je si ľudí, vôbec nevšimajú, že ako menu tam je. Vôbec ich to ako nezaujíma. Tiež nie. Lemraví. Tak. Môžeme začať s poriadnou stavbou. Strecha bude
potom z wooden plank takéto použili dlášku a bude sa hádať, ktoré nedá. Ale dobre. Mali začať robiť aj okná trošku. Bude povie aké okná, ale to pá. To bude rád nad dverami. To tá vec, tak okolo. Trošku na tým aj udáva tvár. No dobre, už som svoj názor zmenila. Strecha bude z cobblestone. Bude to taká viac menej krabica, ako to niektorí na Minecrafte voláte. Keď je dom z wooden planks alebo wood a ešte k tomu cobblestone. Taká takzvaná krabica. A mne sa tá takzvaná krabica páči, lebo také villagerovské, aby villageri sú čas dobrý. Rozmýšľam nad tým, že dizajnujem hodnotenia alebo komentáre, niečo z toho, lebo už to vidím, aké budú tam strašne veľké narážky na tým, že Amy má prosté let's play, ale toto je môj úplne prvý a v ňom vstávam. Je fajn. To už máme 7 minút. No, dobré. No dobre, takže to by sme mali. Môžeme teda prejsť na... Čo sa nemohlo stane? Môžeme teda prejsť na... okna. Som trošku rozhodnutá, takže také pozadu. Všetky komentáre. Jak ma tie let's playe začali baviť. A tak na pláne. Urobiť aj ďalší diel. To už trošku neskôr podľa reakcie ľudstva na toto. Najhoršia vec na stavaní domu. Nerobievám ploché strechy, len teraz celkom ponáhľam týmto našim let's playerom. Single playery. Plánujem robiť aj let's play multiplayer, kde budem na jednom serveri, najlepšom českom, premiumovom serveri. Samozrejme aj Slováci tam chodia, napríklad Veľká Božka. A ešte také... cobblestone! Ten server osobne chcem podporovať finančne, ale samozrejme zase nedá. Taký by som sa mal vlastný server, ale to by ma nevadilo. To je radšej single player forever. Tu nikto nebuzeruje ani nič. Tak, máte pohodu, klídek a tabáček. Ideme vymýčiť tak cigáro. A ešte mimo žiadne zastrané pravidlá. Ale keď si robím takéto mesto,
samozrejme pravidlá tu sú. Neviem, čo bude z tohto. Stanica, metro, radnica. Asi... Hlavná stanica metra. Som potrebovala niekoľko kúskov cobblestone. To tak. Potom metra. Termetra. Čo si napadlo robiť si metra metro. No, to je trošku ťažšie. Metro. Tak čo už, zvládneme to. Metro som už urobila s kamarátkou na jej servery. A trvalo nám to približne 3 hodiny. Ale to bude asi tým, že ja som robila portály a veci na spawny. A ešte ona robila potom kolejnice a také. A som ich zase ukladala. Čo som úplne tupá. Tu dáme. To bude volať. Jasné. Som to dala tak vysoko. Tam dáme B A O nie. Podsáka. B asi nie. Dobre, U, potom bol smajlík. A sem dáme teraz nemám náladu robiť metro, keďže mám teraz svoj úplne prvý let's play, takže musím tu robiť niekde celú časť backgroundu. Sem pôjdu dvere, tu začne ďalšia chodbička. No dobre. Dobre, to bude postavené z niečoho nenormálneho. OK. Úplne som si nemyslel, že použijem dirt. Takže už sa nám končí let's play, tak čaute a na budúce. Čaute.